Ahojte, som Laváčka a dnes si ukážeme, ako sa pekne kreslí strom, takže počkajte. Dobre, takže začneme teda. Zoberiete si farbičku alebo fixku, keď viete kresliť poriadne strom. Takže strom sa nekreslí takto, tak sa nekreslí. Takto sa nekreslí strom. Takto nie. Tak... Čo som to podložila? Dobre, tak sa nekreslí strom. V žiadnom prípade. Kreslí sa inak. Takže začneme spodkom. Tak, počkajte. Ja sa teraz dívam cez kameru, takže to až tak poriadne neviem. Ale však čo mám robiť? Asi to spravím jedným ťahom. Vy to nemusíte robiť jedným ťahom. Teda keď chcete kresliť ten strom, nehovorím, že musíte kresliť ten strom. To je iba taká ukážka, ako sa poriadne má kresliť strom. A iba keď neviete, keď viete, neurazte sa, že vám to ukazujem. Kľudne pretočte video. Tak, spravíte takto. Potom mám trochu masné ruky, pretože som masírovala, ale nie som masérka. Nemyslíte si. Potom ešte takto. Teraz sa už nedívam do kamery, takže ako to natáčam. Ale nemusíte o mne všetko vedieť, takže je to aj tak jedno. Dobre. Takže takto sa začína strom. Teda, teraz urobíme tie listy, alebo nejak to ešte doplníme. Takže takto sa nekreslí strom. V žiadnom prípade. Takto sa kreslí poriadne strom. Počkajte, jak to mám spraviť, nech to všetci vidíte. Čo ešte? Už viem. No a takto sa teda kreslí ten strom. Teraz to vyfarbíme takýmito farbami. Takýmito, čo sú tu. Hnedou a takou farbou. Točím sa si to takto. Inak určite sa musíte čudovať, ako to natáčam, keď mi vidíte obidve ruky. Ale to vám nepoviem. Až v druhej časti. Tak zatiaľ je to super. Dúfam, že mi nevidíte tvár. Dobre, nevidíte. Takže budeme potrebovať takúto farbu. Potom akú farbu? Takúto farbu. Dobre. Nebudem sedieť teda. Dobre, tak nechám si tie farby niekde tu. Aj budete vidieť tie farby, prosím vás. Tak takéto farby tam sú. Takéto všetky. No však nemusíte ich vidieť. Si musíte? Tak takéto a také. Nechám ich tuto. Kam ich mám dať, aby ste ich videli? Dobre. Takže takéto farby tam sú všelijaké. Dobre, tak. Dám ich zatiaľ sem. Dobre, teraz teda budeme ešte
takúto potrebovať a ešte jakú. Neviem, čiernu žeby. A však to ani nie. No tak to je v ďalšom videu. Ahoj.